Dobré ráno, milí poslucháči. Počúvate podcast Krok od úspechu. Dnes je 23. a meniny má Víťazoslav. Vonku môžete očakávať mierne zamračené, no vnútri vašej mysle musí byť nastavená jasná disciplína. Dnes si preberieme, ako dôležitá je precíznosť pre úspešný život. Ako vlastne dosiahneme absolútnu kontrolu. Deň má presne 1440 minút a každá z nich by mala byť rozdelená do vašich každodenných produktívnych taskov. Samozrejme, nesmieme zabudnúť na plánovanie. Práve teraz tisíce úspešných ľudí vstáva z... No a pak si prostě zbalil věci a odešel. Chápeš to? Ignoroval mě jak malý děcko celý 3... Haló, posloucháš mě? Tak já jdu. Co? Dneska ale jdeš s náma, nezapomeň. V prípade je nevyhnutné sa čo najprecíznejšie zamerať na rozvrhnutí. Hej, nevěřím. Pojď, jdeme do kůň. Pošli. O môj Bože, čaute! Čo to robíte? O môj Bože! Som tam bol na tom byte, na ktorom som predtým nikdy nebol, s týpkom, ktorého som predtým nikdy nevidel a s jeho frérkou, ktorú som predtým tiež nikdy nevidel. Nebola to Aďa? Tomu ver, že to bola Aďa. Počkaj, vy poznáte Aďu. Stal, pretože môj kamarát... Ja už asi pôjdem. Ty už ideš? Počkej, co? Vo vašej produktivite nie je stimulujúce podnety. Viete na dôležité pravidlo čistej mysle? Dobré ráno, milí poslucháči. Počúvate podcast Krok od úspechu. Dnes je 23. a meniny má Víťazoslav. Vonku môžete očakávať mierne zamračené, no vnútri vašej mysle musí byť nastavená jasná disciplína. Věci a odešel. Chápeš to? Ja s jeho frérkou, ktorú som tiež nikdy predtým nevidel. Počkej, nebola to Áďa? Tomu ver, Počkaj, vy poznáte Áďu? Tomu, skeľa poznáte Áďu? Tak Áďa sa v ten večer rozchádzala s jej frérom a ja som sa tam nechťacky dostal. Tak... Ako nie je dobré, ja radšej pôjdem. Co? Čo? Ty sa zase vymlouváš. Prekážky a rozptýľujúce po vašej produktivite. Nechajte ma na pokoji! Ja som predtým nikdy nebol, s týpkom, ktorého som predtým nikdy nevidel, s jeho frérkou, ktorú som predtým tiež nikdy nevidel. Aďa, že? Aďa. Hej. Aďa sa volala, že? Hej. Seš v pohodě? Áno, ďakujem za pýtanie. Slečna, a ja som bola kedysi ako vy. Chcela som všetko stihnúť a popri tom som nestíhala žiť. Okolo vás sa deje toľko krásnych vecí a vy si to vôbec nevšímate. Veď dnes je vonku tak krásne. Príroda pomaly rozkvitá, vtáčiky čvirikajú. Zastavte sa.
odešel. Chápeš to? Ignoroval mě jak malý děcko celý. Čuj, nechcela by si so mnou niekam sadnúť, že by sme sa tom spolu porozprávali? Že nebyla to Aďa? Tomu ver, že to bola Aďa. Aďa poznáš Aďu. No tak v ten večer sa Aďa rozchádzala s jej frajerom a ja som sa tam nechťacky dostal, pretože môj kamarát sa s ňou tak trošku riešil. Akože bolo mi ľúto to jej frajer a úplne si tam vlieva srdiečko, chudák, bol tam smutný a potom sa otočí na mňa a povie, že čo tu robí tento random. Vždyť nestihl skoro ani zastavit. Pojď.